nerada hodnotím umelecké diela. Ten architekt je schopný ten návrh vymyslieť tak, že to bude ekonomicky fungovať pre toho developera a funkčne pre toho budúceho majiteľa bytu. Mám veľmi rada české vesničky a ja mám rada, keď sa tam drží nejaká tá tradičná línia. Luxusné bydlenie je to veľmi individuálne pre každého človeka. Pre niekoho je luxus už len to, že dosiahne na byt, ktorý má 30 m². Realitáci radi používajú 3 veľmi dôležité slova: lokalita, lokalita, lokalita. Ja si myslím, že keď je dobre navrhnutý objekt, tak nie je potreba do toho zasahovať a tí klienti väčšinou nezasahujú. Tak dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Edo podcastu. Dneska tady mám velice milého hosta a tím hostem je architektka a interiérová designérka Eva Weiss. Dobrý deň. Evo, já vás tady vítám a jsem rád, že jste přijala pozvání. Ďakujem pekne za pozvání. Vím, že je to premiéra pro vás i v rámci takového online světa nějaká, takže věřím, že to bude záživný rozhovor. Tak jenom možná, než se vrhneme na to naše první nebo společný téma, což je architektura jako taková, tak bych se zeptal, jak jste se k architektuře dostala? No, to bola taká zaujímavá cesta, pretože ja som pôvodne študovala na strednej škole učiteľstvo pre materské školy, čiže učiteľka maličkých detí. A tam som nejak načuchla k umeniu hlbšie a vedela som, že vo svojom živote chcem robiť niečo s umením. Tak som sa rozhodla teda ísť na architektúru do Bratislavy. Prijali ma tam, za čo som veľmi rada. Tam som vlastne doštudovala bakalársky stupeň a inžiniersky som dokončila v Čechách. Takže v podstate pôvodne som o architektúre neuvažovala ako puberťáčka, ale dostala ma k tomu taká tá cesta skôr v tej strednej škole. Mluvíte o umění, to znamená, vy asi 100% jako berete architekturu jako formu umění, je to tak? Ja si myslím, že architektúra je umenie a myslím si, že ideálna kombinácia, keď je to umenie praktické. Takže podľa môjho názoru, ja si myslím, že architektúra a umenie ide ruka v ruke a nedá sa to vylúčiť. Takže áno, za mňa to je umerecký obor. Super. No já si troufnu říct, že vlastně většina jako lidí, ať už v Česku nebo možná i na světě, vlastně s architektama jako takovýma do styku moc nepřijde. Že to je spíš o projektantech, nějakých takovým tom nakreslení nějakých domů nebo rekonstrukcí nebo vlastně developerování nějakých projektů. Jak byste asi naznačila nebo jak byste pojala ten největší rozdíl mezi architekturou a projektantstvím nebo projektováním? Je to obrovský rozdiel, pretože architektúra je tá tvorba. Opäť to možno naznačím ako tá umelecká tvorba, ktorá architekt musí, keď je dobrý architekt, tak by mal byť plne zdatný aj tých technických konštrukcií samozrejme. Ale tá idea, ten nápad, to priestorové videnie, to by mal mať ten architekt aj na umeleckej báze a v podstate projektant je skôr technicky zdatný, projektant by mal vymyslieť tú konštrukciu tak, aby to fungovalo. Je to veľmi živý proces a celá tá architektúra nie je iba o jednom človeku, o architektovi. Je to spojenie veľa profesí a keď sa to spojí správne, tak vtedy vznikne krásne dielo alebo teda krásna stavba. Takže na tom místě by měl být teoreticky první architekt nebo projektant? Môj názor je, že by tam mal byť architekt a to je niečo, čo v dnešnej dobe už sa posúva a cítim aj u tých ľudí zmenu, že po tých architektoch šahajú, pretože podľa mňa je strašne dôležité, keď už začíname napríklad s nejakým rodinným domom, mať tú štúdiu, mať tú ideu, aby to aj urbanisticky ladilo, aby to ladilo v tom území, kde sa to nachádza, aby nebol každý objekt úplne diametrálne odlišný a neladil tam, nehodil sa do toho prostredia. Ja si myslím, že ten architekt by mal byť ten tvorca na tom začiatku a potom samozrejme už je to v spolupráci s ostatnými projektantami a profesiami. No, my se k tomu ještě určitě asi vrátíme, ale možná teda odskočím. Jak velký ten projekt by měl být, aby vlastně jsem chtěl použít architekta? Mluvíte o studiu, malej byt, 1 KK, mám používat architekta na takovouhle věc? Určite áno. Skôr si myslím, že je dôležité osloviť architekta, čo sa týka návrhu objektov, pretože to je objektívna záležitosť. Ten rodinný dom, bytový dom alebo chalupa, alebo v podstate akýkoľvek objekt je vnímaný aj ostatnými ľuďmi. Čiže je to niečo objektívne, čo nám vytvára pocit na tej ulici, čo nám vytvára nejaký celok. Samozrejme v interiéri
interiéroch, je to opäť dôležité, ale to už je na nejakej potrebe toho klienta, ktorý v tom interiéri bude bývať. Za nás architektov samozrejme by sme boli najradšej, keby sme pomáhali vytvárať ľuďom aj to interiérové bývanie, tak aby sa tam cítili dobre, komfortne, ale ako je to už samozrejme na samotnom človeku. No, vy říkáte, že to je objektivní z toho venku, ta budova, a je to opravdu objektivní, protože každá budova se někomu líbí, někomu ne. Nevím, Eiffelova věž v Paříži se taky asi z začátku nelíbila. Stejně jako spousta dalších staveb na světě vždycky nezapadnou do toho kontextu toho prostředí hned. No, preto si myslím, že architektúra je umenie. A ako náhle sa o umení rozpráva, tak je to dobrá architektúra, ako sa hovorí. Ja nerada hodnotím umelecké diela. Nemám v obľúbe rôzne súťaže v akomkoľvek v umeleckom odvetví, pretože to je ťažko hodnotiteľné. Niekomu sa to páči, niekomu sa to nepáči. Ale architektúra má nejaké striktné pravidlá. Máme tam stavebný zákon, máme nejaké normatívy a taktiež ten architekt by mal vycítiť to dané prostredie. Preto tvrdím, že tá architektúra je objektívna, čo sa týka objektov, pretože vy ako bežný človek, keď idete v tom prostredí, tak ju vnímate. A preto si myslím, že by to mali tvoriť ľudia, ktorí to priestorové videnie majú a ktorí nejak sú predurčení alebo vzdelaní na to vytvárať to prostredie, ktoré bude kvalitné. Super. My to potom ještě rozvineme. Možná ještě k vám na začátku. Začátek architekta. Jaký jsou začátky? Vzpomenete si na to, když jste v tom segmentu začínala? Je to těžký, lehký? Určite, no tak ako asi každé odvetvie nie je úplne jednoduché v začiatkoch, tak aj táto architektúra, ja som začínala v období, kedy bola stavebná kríza, takže zohnať prácu v tom čase nebolo úplne jednoduché a ešte som vtedy žila na Slovensku. Takže prešla som si, skutočne tie začiatky boli ťažké v tom zmysle, že som vyslovene robila v maličkých ateliéroch nábytkových, veľmi nízko finančne ohodnotených, ale postupne sa to nejak posunulo ďalej a nastúpila som k jednému šikovnému architektovi a potom v Bratislave do pomerne veľkej developerskej spoločnosti, kde sme už robili veľké veci a to už vlastne aj naberaním tej praxe človek získava väčšie sebavedomie a už tie projekty sú vnímané trošku inak. Potom vlastne tu v Čechách som taktiež pracovala pre developera a od roku 2019 som sa teda rozhodla ísť svojou vlastnou cestou a založila som si vlastný ateliér. Možná tady vlastně říkáte developer. Mně přijde, že možná někdy ten architekt působí jako vlastně ten, kdo je v opozici proti tomu investorovi nebo developerovi, protože samozřejmě chce to mít hezký, že jo, chce to mít nadstandardní, tak aby se to všem líbilo, což možná pro spoustu lidí je synonymem jako drahoty nebo dražších jako materiálů, věcí. Vnímáte to taky tak, že jste někdy jako ve střetu s tím developerem nebo s tím investorem jako architekt? Určite tam nejaký stred je, pretože developer primárne chráni tie svoje finančné záujmy a tú svoju ekonomickú tabuľku a architekt samozrejme si ide za tou svojou ideou a víziou. Ale ja si myslím, že keď je uvedomelý developer a skutočne mu nejde len o čísla a chce aj vytvárať nejaké pekné prostredie, tak vždy tá komunikácia s architektom je komunikovateľná. Takže áno, sú tam nejaké diskusie, ústupky na jednej a na druhej strane, ale strašne záleží od toho developera a vlastne aký záver z toho nakoniec vznikne. A myslíte si teda, že ten architekt vlastně, nebo jak architekt ovlivňuje tu hodnotu té nemovitosti v tom čase? Může to být nahoru i dolů, nebo... Myslíte teda jako ten architektonický? Přesně, jestli to jako je primárně, že když jako automaticky, když si vezmu architekta na nějakou stavbu, takže mám jako zaručeno, že ta hodnota té nemovitosti poroste v čase, anebo se to může stát i opačným směrem, že to nebude nemovitost, která vlastně jako poroste na hodnotě, ale díky tomu architektonickému řešení třeba dlouhodobě bude možná spíš jako klesat. Tak je asi aj o tom, aké meno architekta, veľa developerov, pokiaľ sa bavíme o developerských spoločnostiach, tak veľa developerov, keď chcú zvýšiť hodnotu tej nemovitosti, tak siahnú po svetových menách. A vlastne to svetové štúdio urobí tú základnú ideu a potom to už doťahujú projektanti v tej danej krajine, ak sa tak dohodnú. Takže áno, v tomto prípade
že majú to v rámci marketingu, už od začiatku počítajú s tým, že ten byt bude cenovo vyšší, pretože to vytvoril architekt, ktorý má výrazné svetové meno. V tomto smere áno, ale v takomto bežnom užívaní ja si myslím, že keď už človek osloví architekta, tak ten architekt je schopný ten návrh vymyslieť tak, že to bude ekonomicky fungovať pre toho developera a funkčne pre toho budúceho majiteľa bytu. Že dokáže ten priestor navnímať úplne inak ako možno ľudia, ktorí sa tomu štandardne nevenujú. Takže ja si myslím, že určite áno, to má nejakú hodnotu. A či by to klesalo, tak myslím si, že jedine v prípade, že by ten architekt, ktorý to navrhol, mal veľmi zlé meno. Jasne, ale tak toho bych si ho zase nevybral. Presne tak. Takže myslím, že nie. Když ještě zůstaneme u té architektury jako takový a nepřiblížíme se potom tomu vám bližšímu asi designu, tak ještě možná ta realita toho trhu. Když to beru z pohledu asi klientů, kteří většinou kupují byty nebo staví domy nebo rekonstruují domy, co z pohledu architektky tam vidíte jako nejčastější třeba chyby těch klientů? Když si nevezmou architekta, tak jakých chyb se nejčastěji dopouštějí ty lidi bez architekta? Najväčšia chyba je, že si nezoberú architekta. Takže číslo 1. To je číslo 1, presne tak. Pretože ja si myslím, že sa to zlepšuje a to by bol môj cieľ a veľká moja radosť, keby skutočne ten architekt vstúpil do povedomia ľudí ako človek, ktorého skutočne potrebujeme. A pre toho koncového klienta samozrejme samotná stavba sa predražuje. Pokiaľ ten návrh nie je dobre vymyslený a nie je dobre spracovaný, tak počas už tej realizácie skutočne sa stáva, že tá stavba je výrazne drahšia. Pretože sa to v úvodzovkách lepí na mieste, vymýšľa sa to na mieste, potom tie detaily sú väčšinou komplikovanejšie, prípadne nie je materiál naskladnený a cena tej nemovitosti tým pádom, alebo teda tej rekonštrukcie, alebo novostavby stúpa. Takže za mňa najväčšia chyba, že nemajú architekta alebo projektanta. Ja by som to asi nejak spojila. No já si to vlastně jako že s klientama často řešíme vlastně hypotéky třeba na výstavbu těch rodinných domů a já prostě mám jako pocit, že ty lidi mají zažito, že samozřejmě ten architekt jim to vlastně prodraží strašně. Jo, ale vlastně vy říkáte opak. Tam si myslím, že vlastně, říkám, podle mě na tom trhu je zažito, že v momentě, kdy si vezmu architekta, tak to bude o tom, hele, on mi tam vymyslí spousta blbostí, který vlastně mi to jako prodraží, jo, že spousta těch věcí je víc pragmaticky, nebo možná za vás, když se podíváte po tom trhu těch novostaveb v Česku, rodinných domů, když budeme brát, asi tam chybí ty architekti, že u toho? Áno. Tak asi záleží aj v akých mestách sa pohybujete a kde, v ktorých lokalitách, ale áno, niekedy ma zabolí srdce, keď prechádzam či už Slovenskom alebo Českom a vidím tú ľudovú tvorivosť. Vtedy by možno mal zasiahnuť stavebný úrad, ale samozrejme oni toto neriešia. Takže je to cítiť, že sa neoslovuje odborná verejnosť v tomto smere a je veľmi mylná predstava, že keď si objednáte na začiatok architekta, tak vám to predraží stavbu. Skutočne je pravda, že ten projekt niečo stojí. A áno, je pravda, že v tom prvotnom vstupe zaplatíte vyššiu sumu na tú projektovú dokumentáciu. Ale ako som vravela, vy keď máte dostatočne kvalitne nakreslený projekt, ktorý vznikol na báze nejakej štúdie, kde si ten architekt drží tú ideu a ten projektant to dotiahne konštrukčne tak, aby z toho nebola nejaká technická nerealizovateľná záležitosť, tak sa ten projekt nepredražuje. Vy viete na začiatku pred výstavbou, pred prvým kopnutím, koľko ma to bude stáť. A jasné, stane sa, že sa ten rozpočet posúva vyššie, niekedy možno aj nižšie, ale viete pracovať na základe reálnych čísel, na základe reálneho projektu. Takže nejaké výrazné predraženie by tam nemalo hroziť. A to je výhoda kvalitne spracovaného projektu. Super. A když to vezmeme opravdu z té vizuální stránky, třeba u těch rodinných domů, tak kde tam vidíte ty nejčastější věci, na kterých ty klienti šetří, nebo ty lidi šetří? Že to jsou všechny ty domy stejný, nebo...
Jedna vec, šetrenie, ja ako nemám nič proti šetreniu. Ja si myslím, že v dnešnej dobe je tak široká škála materiálov a možností, že dá sa skutočne urobiť aj ekonomické bývanie na veľmi kvalitnej úrovni. Takže to šetrenie je vidieť niekedy na tom objekte, ale nie je to vždy na škodu. Mňa teda bolia oči, keď vidím farby na tých domoch, že vlastne nedáme tam nejaký obklad, alebo necháme to čisté a potom to vyfarbičkujeme každé poschodie inou farbou. Tak to je pre mňa nepríjemné. A potom sú nejaké materiály, na ktorých si myslím, že by sa nemalo šetriť, ako sú napríklad okná. To je aj z toho nejakého užívateľského hľadiska veľmi dôležité. Takže je to samozrejme vidieť, ale ako vravím, niekedy sú ľudia, ktorí majú peniaze, nechcú šetriť a ten dom vypadá horšie ako človek, ktorý si postaví ekonomické bývanie, pretože je tam trošku ten minimalizmus a rozmýšľa trošku iným smerom. A jsme na tom z pohledu třeba cestujete asi, věřím, taky po světě. No. Z pohledu jako ostatního světa, Evropy, jsme na tom líp, hůř? Nebo máte nějakou zemi, kde třeba by se dalo říct, která by se dala dát jako vzor? V rámci tohohle třeba, řeknu, retailového bydlení v rámci toho, jak k tomu přistupují? Nemám vzor. Ja veľmi rada cestujem, veľmi veľa cestujeme s rodinou a ja si práve nadýchávam to prostredie, kde cestujeme aj s nejakou tradíciou. A tak poviem napríklad z hľadiska architektúry Dubaj, výškové budovy, famózne konštrukcie, to je človek až zarazený, čo všetko sa dá a ako to vie krásne vypadať, ale pre mňa to mesto nemá energiu. Takže môžu tie stavby byť krásne, ale nič mi to nehovorí. Na druhej strane sú mestá, ktoré sú menšie, ale je tam cítiť históriu, napríklad ako je Londýn a veľa európskych miest, pretože to sú krásne histórie. Majú ten vibe takový. Presne tak. Ale je to môj veľmi subjektívny názor, pretože ja sa na to takto dívam, touto optikou. Čiže ja mám veľmi rada české vesničky. Sú krásne. A ja mám rada, keď sa tam drží nejaká tá tradičná línia. Keď sa nevymýšľajú úplne nejaké divné tvary objektov, len preto, že to videli ľudia vo svete. Čo je hodne tendencia aj v českých, ale aj v slovenských dedinách. Takže skôr toto mi vadí, ale to si myslím, že by mala byť trošku záležitosť stavebných úradov, aby oni ukočirovali a ukontrolovali nejaký ráz tej samotnej obce. Ale napríklad ešte dopoviem len, že Praha je nádherné mesto. Praha je veľmi krásne, má tú svoju energiu a to, čo sa tu stavia vo väčšine, netvrdím, že všetko, ale vo väčšine aj tie developerské projekty a aj celková výstavba v Prahe je veľmi pekná. No, jste nakousli Dubaj, to je teď velice aktuální téma. Poslední rok a půl, možná 2, tady jsme jako bombardováni tím, že je tam dobrý si kupovat nemovitosti a investovat tam. Teď ten zase svět se trošku povotočil a jsou věci možná jinak. Jak vy se díváte na Dubaj a nemovitosti v Dubaji z pohledu jako investice? Koupila byste si tam byt někde? Určite nie. Určite nie a to je práve dôvod, čo som povedala, Dubaj krásny. Keď sme tam boli, tak pani nám zametala metro, tak myslím si, že veľmi čistúčké, krásne mesto. Sú ľudia, ktorým to vyhovuje. Sú ľudia, ktorým stačí teplo, krásny barák, krásny byt a sú tam spokojní, ale mne tam chýba energia. A najviac sa mi páčilo, keď sme boli v Dubaji, tak ten starý Dubaj. Taká tá tržnica stará, ale opäť je to môj veľmi subjektívny názor, že ja mám rada tie vlastne historické záležitosti, že tam je niečo cítiť. Já ho s váma sdílím, mně to přijde taky takový studený, až jako bez emocí a bez jako nějakého života. No. Když se ještě zůstaneme u toho architektonického tématu, tak jak z pohledu, když jsme říkali rodinný domy, teď se vrhneme spíš na byty, dispozice bytů, protože to se podle mě jako v čase poměrně hodně výrazně mění a bude měnit. Jak dispozice dneska vnímáte, že ovlivňuje třeba i hodnotu a cenu toho bytu? Určite výrazne. Záleží asi aj od toho, kde. Praha je samozrejme veľmi špecifická a vzhľadom k tomu, že nie je nafúkovacia a my máme určité hranice mesta, kde už vlastne tá výstavba je hodne limitovaná. Takže a zároveň finančná situácia budúcich majiteľov, výšky úrokov a podobne, to všetko má dopad aj na dispozíciu jednotlivých bytov. Takže aktuálne je podľa môjho názoru Praha nastavená tak, že sa bavíme o predaji malometrážnych bytov, nejaké 2KK, ideálne 3KK, ale
v menších metrážnych číslach, čiže ako malometrážne byty. Bude sa to ešte zmenšovať do budoucna, myslíte? Ja dúfam, že nie, ale trošku sa bojím, že áno. Tak když se podíváme třeba nevím, na Japonsko, na ty azijské státy, kde kolikrát ty byty jsou velký, jak nevím. Bude to mať tú tendenciu, podľa mňa, pretože tie byty sú strašne drahé a nie každý dosiahne na to kúpiť si trojizbový byt o výmere 100 metrov štvorcových. A dá se v takovém malém bytě jako komfortně žít? To je možná otázka už potom na ten design a na ten interiér. Myslíte na tých 100 metrov štvorcových? Ne, myslím ten 1 KK nebo ešte možná menší. Určite dá. No? Určite dá a ja teda som milovník minimalizmu. Ja som milovník takého ako trošku útulného minimalizmu a mám rada využitý každý priestor. Ako aj v tých mojich návrhoch v rámci interiéru sa snažím pracovať práve s tým, že každý ten priestor má svoj zmysel a svoje využitie, takže dá. A skutočne aj v tejto dobe sa s tým dá veľmi sofistikovane pracovať, že vy viete z jednej miestnosti vytvoriť viacero funkcií a na to je práve dôležitá tá pozícia architekta, pretože netvrdím, veľa ľudí, keď sa tomu venujú, naštudujú si Pinterest alebo im pomôže AI a niečo vymyslia, ale myslím, že práve šikovný architekt je schopný aj z malého bytu urobiť veľmi príjemné bývanie. No a to možná teda, já nevím, jestli si to tady takhle můžeme říct, ale kolik to jako, když si koupím byt, nevím, 1 KK tady v Praze a budu teda chtít designéra, architekta, aby mi to teda jako zařídil a vymyslel. V jakých cenových relacích se pohybujeme u takovýhle jako návrhu třeba? Je to rôzne. Záleží aj od typu architekta, ktorého si vyberiete. Pokiaľ si vyberiete niekoho menej známeho alebo niekoho, kto nemá svoj ateliér a vypomôže, tak väčšinou sa to počíta na metr štvorcový na metr štvorcových z toho bytu. Takže je to nejakých odhadovanie, ja teraz poviem cenu, ja neviem, 700 korún na metr štvorcových návrh. Ale pohybuje sa to rozpätie, keď oslovíte skutočne ako architekta s praxou, tak od tých 1000 korún po 2500 až 5 na metr štvorcových od návrhu. Ale opäť, otázka je, čo je návrh. Môže to byť iba nejaká hrubá štúdia, kde tí klienti si to už sami dopracujú, alebo to robím ja najradšej, že sa urobí štúdia spolu s projektom interiéru a aj to zrealizujeme. V prípade, keď to nerealizujem priamo ja, tak mám ten autorský dozor nad dodávateľmi toho majiteľa, aby vlastne ten interiér zostal v tom návrhu tak, ako má. A možná teda k té vaší práci jako takový, kdo je teda jako ten hlavní klient pro vás? Jsou to majitelé těch bytů, nebo stavby rodinných domů, rekonstrukce, nebo co je to jádro dneska toho, té vaší klientely? Väčšinou aktuálne mám klientelu rodiny, ktorí ma oslovia s požiadavkou na návrh rodinného domu. To znamená od A do Z. Od A do Z. A to je vlastne to, čomu sa ja chcem venovať a to je to, čo ma asi najviac baví, pretože ja mám tú architektúru spojenú tak trošku aj s tou psychológiou. A veľmi rada si klientov načítam, alebo vlastne sa spoznáme a tým, že im navrhnem ten objekt samotný, tak som veľmi rada, pokiaľ ma oslovia aj s tým autorským dozorom pri tvorbe toho objektu, pri realizácii a zároveň, keď sa už objekt realizuje, tak my už kreslíme projekt interiéru, aby sa zasa počítalo s tými nejakými technickými záležitosťami už v stavbe a dotiahneme to do úplného konca. Takže toto je pre mňa ten nechcem povedať, že najobľúbenejší, ale toto je taký ten model, ktorý mám najradšej. Ale potom sú to štandardne majitelia bytov, apartmánov, robila som pár apartmánov v Rakúsku, alebo proste rodinných domov, ktorí chcú si ho zariadiť interiérovo. A chodí ty klienti vlastně, nebo ty lidé už jako s jasnou představou, jak to má vypadat, nebo řeknou, mají místo a řeknou si, hele, vymyslete, jak myslíte, anebo jak to funguje? Nebo přijdou a řeknou, hele, takhle bychom si to představovali a vy jim to musíte vyvracet, anebo je to o tom, že se nechají provést tím procesem? Ako kedy, mala som klientov, ktorí mali predstavu, ako to má vypadať, ale oslovili ma s tým, že im sa páčia veci, ktoré robím. Takže tam tá komunikácia bola príjemná a dokázali sme sa zladiť. Ale väčšinou ten proces prebieha tak, že ja si s nimi sadnem, na začiatku ja si vypočujem ich predstavu, čo vlastne oni chcú a potrebujú. A napríklad u rodinného domu alebo pri nejakom objekte, ja to samozrejme musím celé dať dokopy aj spolu s tým územím, kde máme určité regulatívy, kde máme určité limity. Takže ja im potom poviem, tak
toto sa nám nepodarí tam úplne dostať a to je ten proces v rámci tej štúdie, kedy potom ladíme a z niečoho ustúpime, z niečoho vlastne niečo tam doplním, alebo sa vlastne ladíme a komunikujeme ten návrh. Takže to taky hodně o tom toho klienta nebo ty klienty poznat a vědět, jak žijou a jak chtějí žít možná, abyste vlastně dokázala vytvořit návrh vlastně, který bude kompatibilní s nima. Je to tak, ono z hľadiska interiéru úplne, pretože vy im vytvárate priestor, ktorý je pre nich veľmi osobný. Ja veľmi nerada s nimi idem aj do nejakých konfrontácií alebo nejakého presviečania, že tá stena má byť taká, alebo tá podlaha má byť taká. Robím to nerada, pretože interiér je pre tých klientov domácké prostredie a je to pre nich veľmi subjektívne. Takže pokiaľ sme dizajnovo zladení, pokiaľ nejdeme do nejakých materiálov, ktoré ja by som tam nikdy nedala, tak sa vždy dokážeme dohodnúť, ale ja už potom v nejakom štádiu ustúpim a poviem si, OK, tak aby ste sa tam vy cítili v poriadku. Ale zatiaľ sa nám to vždy krásne darilo. Čo sa týka už objektov samotných, či sú to nejaké rekreačné objekty, alebo rodinné domy, alebo aj tá bytová architektúra, tak tam som trošku ako prísnejšia, pretože, ako som vravela, si myslím, že to už je záležitosť nie len tých samotných majiteľov, ale už aj ľudí, ktorí okolo toho chodia. Takže máte vlastně nějakou jasně danou představu, jak některé věci mají fungovat a vypadat a asi to víte líp než ten človek. To nedokážem tvrdiť. Je to nejaká moja predstava a ja do toho skôr vstupujem s tým, že ako náhle ma klient osloví, od moju prácu vidí, tak že mi dôveruje a že chce, aby aj to jeho bývanie vypadalo, malo ten rukopis. Tak preto si dovolím na niektorých veciach trvať. Ale či je správny ten môj názor, to asi by vedeli hodnotiť iní kolegovia. A ustoupí klienti, nebo ne? Vyhráváte? No, asi by som to nenazvala takou terminológiou súťaživou, ale vždy sme sa dohodli. Vždy sme sa dohodli a vždy to bolo veľmi príjemné. Tak. Jak vás poslouchám, tak vlastně jako vnímám, že ta vaše práce je hodně podobná s tím, co děláme my, Finance reality, tak je to taky vlastně hodně o tom naposlouchat toho klienta, zjistit nějaký vlastně jeho pohnutky, cíle a pak podle toho teprve hledat nějaký řešení, že vlastně bez toho, když člověk toho klienta nezná, tak vlastně nemůže mu pomoct v tom se někam dostat a pohnout z místa. Takže vidím tu paralelu tam velice silnou. Co dneska ještě považujete vlastně, ať už z pohledu architektury nebo z pohledu designu, co považujete jako za luxus v rámci českého nějakého prostředí? Co je pro vás jako luxusní bydlení dneska? Luxusní bydlení je veľmi zvláštna otázka. Je to veľmi individuálne pre každého človeka. Pre niekoho je luxus už len to, že dosiahne na byt, ktorý má 30 m2. A pre niekoho je luxus mať nejakú vilu na obrovskom pozemku. Takže je to veľmi individuálne a asi by som sa neodvážila tvrdiť, čo je a čo nie je luxusné. Ja to skôr vnímam tak, že keď je človek v tom svojom bývaní spokojný a šťastný, to je ten luxus. Super. A jak bychom rozlišili nemovitosti, které jsou drahé anebo hodnotné? No a ja si myslím, že veľmi dôležité je trošku sa vyznať v objekte ako takom a hodnotný objekt, hodnotná architektúra je, ktorá je aj stavebne kvalitne spracovaná. Čiže nie je to len o tom povrchu a ako to vypadá, ale je to aj o všetkých technológiách, ktorý ten objekt obsahuje. Čiže je to samotná konštrukcia objektu, materiály, a tie okná, ako som spomínala, strecha, to všetko sú tak dôležité veci, že vytvárajú ako celok dojem, že keď sa v tom človek vyzná a naštuduje si to, alebo teda si zavolá odborníka, nech sa na ten byt alebo objekt príde pozrieť, tak to je podľa mňa tá odbornosť toho domu. Já možná do té hodnoty, myslím si, že se tam můžou promítat i emoce samozřejmě těch majitelů, že jo? Protože samozřejmě v momentě, kdy člověk s tou nemovitostí má spojené pozitivní emoce, vyrůstal tam, nebo tam zažil prostě hezký věci, tak samozřejmě tu hodnotu to tomu zvedá, když to pak třeba prodává, nebo se toho zbavuje té nemovitosti. Co ty emoce patří taky do toho? Podľa mňa áno. Ja milujem staré objekty, ktoré sú zrekonštruované. Málo developerov sa do toho
púšťa, čož rozumiem prečo, ale myslím si, že každý objekt nesie v sebe aj takúto históriu a ducha toho, kto tam žil predtým. Už len tá výstavba, už len to, že to niekto navrhol a postavil, to je rukopis majiteľov, ktorí tam chcú bývať. Samozrejme, životom tam sa ten dom nadýcháva tých ľudí a keď sa to posúva ďalej. Netvrdím, že to môže byť pozitívum pri predaji nehnuteľnosti. Môže to byť skôr nejaké negatívum. Ale v tom väčšom meritku, keď sa rekonštruujú nejaké historické objekty, tak ja som strašne rada za každý historický objekt, ktorý sa zrekonštruuje a do ktorého sa tí developeri pustia. A majú môj obrovský obdiv. Tak ono samozřejmě asi práce architekta není tak, architekti tady asi existují co lidstvo, že už stavili, předpokládám, že stavili už i pyramidy nebo další staré věci, ale asi to byla jako výsada těch jako úplně nejbohatších vrstev, že jo, dneska už architekt a designér je vlastně dostupný, řeknu, skoro komukoliv, ne? Je to tak, ne? A ešte by to mohlo byť aj trošku lepšie. Ešte by to mohlo byť. Je to tak, ale tak všetky také tie nejaké dominantné stavby, ktoré sa v minulosti stavali tí majetní ľudia. Takže logicky si na to najímali odborníkov, ktorí tvorili nádhernú architektúru. Ja teda milujem historické objekty, takže áno, tí tvorcovia boli tí vlastne majetnejší a väčšinou tí chudobnejší obyvatelia už stavali to, čo sa typicky v danom regióne používalo. Preto tá tradičná architektúra má svojho ducha aj z toho hľadiska, že keď sme niekde na severnom Slovensku, tak sú tam tie drevenice, pretože typicky ich tam všetci stavali. Ale tam předpokládám nefungoval žádný architekt, že to spíš tak jako okoukávali od sebe, nebo tam byl architekt, který to tam v tom kraji všechno... Tak tam neboli iné možnosti. Mali ste drevo, tak ste staval drevenicu. Záležalo aj od toho materiálu, ktorý bol dostupný, ktorý tí ľudia mali a s ktorým mohli pracovať. Čiže oni tam ako ani nevymýšľali, ste potrebovali praktické riešenie s materiálom, ktorý boli schopní dosiahnuť. Tak a kopírovalo sa to vlastne. Presne tak, nevymýšľalo sa. Už tá architektúra sa vymýšľala v tých nejakých verejných objektoch alebo v barákoch šlachty, alebo teda tých bohatších ľudí, áno, to už bola nejaká ich prezentácia, ale v podstate tí štandardne bežne žijúci ľudia to tak nemali. No a vnímáte nebo cítíte, že dřív ten architekt byl víc umělec než dneska? Že když mluvíme, že vlastně ty architekti jako takový vlastně dělali hlavně, řeknu, zámky, hrady, katedrály, takovýhle vlastně veřejný budovy z většiny, tak, nebo paláce, nějaký šlechty, tak to bylo asi víc jako umělec než dneska, nebo dneska je víc umělec? Vôbec si to nemyslím. Ne? Ja si to vôbec nemyslím. Ja si myslím, že architekt je vlastne stále architekt. A my sme teraz nejak, nechcem povedať, že limitovaní, ale je to obor, kde musíme sa prispôsobiť aj názoru iných odvetví. Či už to je tá stavebná časť, tá stavebná zložka, alebo tá finančná zložka. To isté riešili podľa mňa architekti 300 rokov naspäť, tak tiež tam mali nejaký svoj budget, tak tiež mali limitáciu v rámci materiálov. Teraz sme v dobe, kedy sme schopní priviesť z Afriky drevo, kameň niekde z Ázie a všetko to funguje. Takže myslím si, že architekt je stále rovnaký. Je to skôr už o nejakom nastavení toho daného človeka, do akej miery chce to umenie tam pretaviť a ako je schopný si to vlastne ochrániť a odprezentovať před tým realizátorom. Když se podíváme na nějakou budoucnost bydlení, protože samozřejmě ty vlivy, které dneska nás asi jako čekají v rámci toho vývoje společnosti jako takový, ať už je to někde AI, nějaká udržitelnost, energetická soběstačnost těch domů, těch nemovitostí nebo práce z domova, což je taky téma těch posledních let. Jak myslíte, že se bude jako vyvíjet ten trend toho bydlení obecně? Podľa mňa záleží opäť od lokality, kde. Praha, alebo teda v mestách, to je jedna oblasť a potom sú nejak tie priľahlé časti. Stretávam sa s tým, že v tých rodinných domoch ľudia už počítajú napríklad s pracovňou. Že už ten pracovný priestor sa stáva absolútnym štandardom v tom dome, práve vplyvom nejakých home officeov. Často sa stretávam aj s tým, že ľudia chcú priestor na cvičenie, ako nejaké fitness centrum domáce. Takže začínam mať pocit, že ľudia sa tak trošku dištancujú od takého nejakého veľkého vzlukovania sa niekde v tých fitness centrách alebo v tých ofisoch a podobne. Takže to sa už prepisuje aj do samotnej dispozície a riešenie.
keď na to tá dispozícia samozrejme priestor má. Pretože keď mám malý dom, tak to tam asi nedostanem, ale už pri tých úvodných stretnutiach klienti skutočne vyžadujú mať priestor aj na prácu, aj na nejaký relax a oddych. Já jsem, možná to byl asi ten covid, tak jsem zaregistroval, že samozřejmě po těch domech začalo vznikat spousta takových těch domácích hospůdek z garáží a z kolen, že podle mě dneska jich říká se, že hospod ubývá, ale já si myslím, že pokud bychom započítali všechny tyhle ty domácí, takže možná jich přibylo díky covidu, myslím si zejména. Áno, to máte pravdu, ľudia si začali tvoriť svoje vlastné súkromné vinárničky alebo proste priestor na stretávanie. Je to vyslovene pre rodinu, pre ich nejakú komunitu blízkych ľudí a je to príjemné. Ja to samozrejme podporujem a myslím si, že to je ako cesta. No, tak otázka je, jestli to nenabourává pak moc ty komunity, že se jako neslučujou, nepotkávají ty lidi jako třeba v té hospodě. No, ja si myslím, že keď sa chcete s niekým stretnúť, tak sa stretnete. Možná občas je potřeba se potkat i s tím, s kým se nechci stretnout, ale si myslím, aby ta společnost držela pohromadě. Není to tak? To je možno pravda a záleží podľa mňa aj od veku. Že čím je človek starší, tak on si to už trošku limituje, že už asi nepotrebujem všetkých stretávať, ale pre tú mládež a pre tých mladých ľudí bol COVID veľmi bolestivý a je pravda, že asi ich neuspokojí posedenie pri vínku niekde v súkromnej pivničke, keď oni chcú ten kontakt. No, tak je to strašne individuálne. Tak ako aj od lokality, od typu, či to je mesto alebo to je dedina, taktiež aj od ľudí. Sú ľudia, ktorí vyslovene potrebujú kontakt s mestom, potrebujú potrebujú byť v tom hlučnom prostredí a potom sú klienti, ktorí vyslovene žiadajú pokoj. A aj keď sú v meste a majú pozemok v meste, chcú ho odizolovať tak, aby vlastne všetko, že ten dom im v podstate vybavil všetkých potreby. Takže možná, když to shrnu, tak ta budoucnost bydlení z pohledu bytů vidíme spíš zmenšování v těch velkých městech, co se týče nějaký plochy a dispozic. A potom samozřejmě, když má člověk jako možnosti a má peníze, tak ty domy spíš, aby obsahovaly prostě takovej ten, jak to říct, well-being, nějaký komfort, wellness nějaký. Beriem to tak ako, čo vnímam, tak ako využitie každej plochy aj v tých rodinných domoch, alebo keď sú aj nejaké väčšie vily a ten pozemok je väčší, asi by sme vedeli postaviť ten objekt veľký, ak nám to územný plán dovolí, ale skutočne cítim na tých klientoch, možno to je aj vplyvom mňa, pretože ja mám rada to využitie priestoru a nemám rada zbytočne veľké miestnosti, ktoré sú nevyužité, takže si vždy nejak zladíme tú dispozíciu do nejakého praktického minimalizmu. A ještě možná teda, když zůstáváme u toho tématu luxusu, drahé, levné nebo hodnotné, za co vy byste nikdy neutrácela peníze v rámci bydlení? Nebo stavby, rekonstrukce, co vám přijde jako zbytečný? V rámci nějakého interiéru alebo objektu? Interiéru, exteriéru, nebo... Tak to asi co je zbytečný za vás? Ja si nemyslím, že je niečo zbytočné. No ja nemám rada také tie sošky a vázičky a také dekoračné záležitosti a ja mám rada, keď už tak nech to je kvalitné umenie a nech je to socha od niekoho s rukopisom. Ale ako čo sa týka materiálov alebo v rámci nejakého návrhu nějakého prvku nějakého, nebo nějaký, nevím, co by, něco, za co byste neutratil. Co jste třeba viděla u klienta, nebo co jste někde spatřila a říkáte si, tak tohle bych si nikdy nepořídila, nekoupila, nebo takhle to nikdy neudělala? Ja veľakrát, keď aj prídem do nejakého interiéru alebo do nejakého domu, tak sú veci, ktoré si poviem, že toto nie je úplne môj štýl a toto sa mi páči, že veľmi veľakrát sa rada inšpirujem, ale ja nemám rada rustiku, nemám rada nejak zdobené veci, nemám rada úplne farebné veci. Takže keď prídem do farebného interiéru a vidím tam zelenú stenu, tak áno, to je niečo, čo by som si ja nikdy do svojho interiéru nedala, ale ja nechcem povedať, že to je zlé. Proste sú ľudia, ktorí sa v tom cítia dobre. Ja sa v tom dobre necítim, ja skôr šahám po tých materiáloch prírodných, tlmených farbách a skôr takéto čisté riešenie. Takže keď niekde prídem a vidím niečo, čo sa mi nepáči, tak väčšinou to nehodnotím.
ale viem, že toto úplne nie je môj štýl, ale zasa veľmi rada odkúkam, keď je pekný interiér a nechám sa inšpirovať. Vy jste mluvila o tom Rakousku, že jste taky dělala pár projektů, tady mi říkáte, že nemáte ráda rustiku a takový ten, řeknu, přeplácený styl možná, ale to Rakousko je tím takový, jako že kolikrát přijedete a těch sošek, jak říkáte, a vyřezávaných věcí a jako milion jako věcí, ty Rakušáci jsou na to, ne? Takový, sú, jako... ale je to ich tradícia. Je to súčasť ich nejakej tradičnej kultúry, aj v tej architektúre sú vlastne tie ich chaty, objekty sú samozrejme vyrezávané, je tam ten stolársky zásah je nádherný. Áno, a samozrejme je tam aj v tých krčmičkách veľa rôznych sošiek a jeleňov a takých zvieratiek. Tam mi to vôbec nevadí, pretože si myslím, že to k tomu patrí a opakujem aj v tom interiéri, keď to niekto tam chce mať. Ja to nikdy nehodnotím negatívne, pretože oni sa v tom cítia dobre. Je to skôr vec, ktorú by som si tam nedala ja. Ale ako k tomu Rakúsku musím povedať, že asi záleží kde, v akej lokalite. Ja som to realizovala v lyžiarských strediskách, čiže tam tie mestečka sú také ako pekné, útulné, typické. Ale ja musím povedať, že aj tie novostavby, ktoré sa v Rakúsku stavajú, sú veľmi pekné, pretože oni tam práve držia tú tradíciu a ten ráz v tej obci samotnej. Čiže keď je to obec, kde je sedlová strecha, tak oni ju tam použijú. Používajú veľa materiálov, ako je drevo a kameň a potom tá fasáda vypadá, ako ste vyvraveli, luxusne, ale z môjho pohľadu je tak prirodzená v tom prostredí, že tým je luxusná. No, je to hodně o těch emocích, ta psychologie tam hraje velkou roli, podle mě teda, jak říkáte. Jak moc ten prostor životní myslíte, že dokáže jako změnit život toho člověka? Jako dokáže vás nabíjet nebo vás naopak stahávat, když se vracíte do místa, kde se vám žije dobře, když to místo, kde je nějaký provizorní, nevím, studentský pokoj s madrací. Jak moc to má vliv na tú psychológiu toho človeka? Obrovský. A to ja by som bola veľmi rada, keby to ľudia takto aj vnímali. Pretože veľakrát ľudia berú bývanie ako niečo nutné, kde sa musím vyspať a potrebujem to k svojmu životu. Ale nie je to tak. Bývanie hodne ovplyvňuje naše nálady, naše vnímanie krásy, vnímanie niečoho nepekného. A skutočne si myslím, že keby sa ľudia fakt na to bývanie dívali z tejto optiky, tak by veľa objektov, veľa interiérov vypadalo úplne inak. Takže má to veľký dopad na psychiku človeka. Pretože je rozdiel, či bývate v nejakom, ja netvrdím, že to musí byť veľkometrážny byt, luxusný, ale keď aj bývate v menšom byte a je tá architektúra pekná, kúpite si byt, kde máte súčasne vybudované aj okolie toho bytu a to prostredie, máte tam nejakú zeleň a pozriete von oknom a vidíte toto, tak myslím si, a ja som o tom presvedčená, že tá psychika zapracuje pozitívnejšie, ako keď sa preberiete niekde v panelákovom byte a pozriete sa na parkovisko, kde vlastne to má znova úplne inú energiu. Takže áno, má bývanie veľký dopad na nálady, psychiku člověka. Přesně, no, tak ještě když člověk pak jde do nějaký práce, kde vlastně to prostředí třeba nemusí být taky takový jako nabíjející, zároveň se vrací do prostředí, který ho taky vysává, tak samozřejmě ten život toho člověka může být jako horší. Na druhou stranu, jak říkáte, i malej byt asi se dá udělat jako krásně, aby se v něm cítil člověk jako dobře. Mluvíme o psychologii, mluvíme o nějakých přáních toho klienta. Jak moc těch klientů vlastně jako vůbec neví, co chce? Až jich jako přijdou a řeknou, tak udělejte mi to hezký, nebo postarejte se o mě, jako, nebo... Väčšinou, keď mi chodia manželské páry, tak jeden z nich nevie. Muž? Nie, niekedy je to ako, myslím si, že to je hodne vybalancované. Takže niekedy sa stane, že keď jeden nevie, tak ten druhý ho doladí, tak akože to funguje. Ale je pravda, že myslím si, že ako väčšina tých klientov, ktorí ma oslovia, do toho vstupujú s tým, a za to som strašne rada, že mi nechávajú voľnú ruku. Že vlastne oni by chceli, oni mi povedia nejakú predstavu, skôr tú dispozičnú. Na tú sa ja pýtam, koľko potrebujú miestností, kúpeľní a skôr tie praktické veci. A ten
ten zvyšok, či už to je v rámci interiéru, alebo návrhu rodinného domu, alebo nejakej architektúry, je už potom v tých mojich rukách a ja na nich vidím, že ako oni do toho ani moc nechcú rozprávať, pretože to ako nevedia a nechajú si poradiť. Když se podíváte zpětně, tak zůstává tam to, co tam navrhnete dlouhodobě, nebo se to jako dolaďuje a potom ještě individuálně třeba ty lidi? No, niekedy tá ľudová tvorivosť je veľmi výrazná. Ja mám preto veľmi rada, keď aj skončíme štúdio alebo projektom pre stavebné povolenie, tak som veľmi vďačná za to, keď ma klienti oslovia aj na ten autorský dozor. Že už oni majú svoje firmy, ktoré to postavia, ale aspoň v rámci kontrolných dní a proste v nejakej pravidelnej intenzite ísť kontrolovať tú realizáciu. To ani nie je kontrola, to sú skôr diskusie so stavebnou firmou, pretože stavebná firma po väčšine má také tendencie robiť skratky. Keď sa tam vymyslí nejaký detail, ktorý v tej fasáde urobí veľmi veľa a stavebná firma zavelí, že však ako to je jednoduchšie urobiť úplne inak, tak sa tým môže vlastne zboriť celá tá architektúra, celý ten výraz, ktorý to malo mať. Takže mám za seba veľmi rada, keď to viem odkontrolovať aj pri tej realizácii, ale väčšinou, ja si myslím, že keď je dobre navrhnutý objekt, tak nie je potreba do toho zasahovať a tí klienti väčšinou nezasahujú. Tak zasahovat možná potom z nějakých jako v rámci životních etap, ne? Protože samozřejmě něco se staví na to, když mám malé děti, pak něco, když mám puberťáky, pak něco, když odejdou, ne? Ty změny, děláte tam taky vlastně změny tyhle u těch klientů? Nebo... Tak to nie. Ešte sa mi nestalo, že nejaký môj objekt by sa generačne mal prepracovať. To sa mi ešte nestalo a myslím si, že to ani nie je úplne záujem a štandard v Českej republike. Ono na tom hodne fungovalo Rakúsko. Preto tie rakúske domy sú tak obrovské, pretože pri každej novej generácii sa tam niečo pristavilo, prilepilo. Zatiaľ, čo som mala klientov, sme tak limitovaní pozemkom, že my sme sa snažili vždy vyplniť to maximum v rámci územného plánu, takže tam už ani moc nie je priestor na nejaké zväčšovanie a skôr v rámci diskusie na začiatku uvažujeme teda, keď sú tie deti v nejakom veku, čo sa môže urobiť s tými miestnosťami, keď si deti vyrastú a odídu, že skôr tam je taký plán, že OK, tak vtedy si tam urobím to fitko. To posil, teď som chtěl říct to posil. Alebo si tam urobím tú pracovňu. Takže skôr je to také ako rozmýšľanie dopredu, ale zatiaľ ešte do toho nikto nezasahoval. Je tam nějaký klientský příběh, který máte pořád v hlavě, který jako máte oblíbený, co vás jako těší, že jste se vám někde povedlo něco takového speciálního? Určite, tak ja si myslím, že každý klient, ktorý sa mi podaril, alebo kde mám spätnú väzbu, že sa im dobre býva, alebo či už niekde v časopise to vidím, tak som z toho veľmi rada. A tak teraz najnovšie asi mám takú najväčšiu radosť z rodinného domu, ktorý sme rekonštruovali s manželom. A tam si myslím, že som sa trošku vyhrala architektonicky a aj som vďačná za to, že mi do toho nebolo nejak kecané. Sama sobě ste byla klientem. Presne tak, takže manžel so všetkým súhlasil. Vôbec. On so všetkým súhlasil a nemal k tomu žiadne pripomienky, takže... Nemohl nebo nechtěl? Mohol, ale on mi v tomto dôveruje, takže za to som taktiež veľmi rada. A myslím si, že z toho sa teraz tak ako trošku vytešujem, pretože to je práve to, čo... Ja mám najradšej a nie len to samotné bývanie, vytvoriť si krásny priestor v tom interiéri alebo v tom dome, ale mať možnosť tým ľuďom do toho ich životného priestoru, do tej ich oázy posunúť aj nejaké kvalitné umenie, to mňa vždy strašne poteší. Ja mám veľmi veľa okolo seba šikovných umelcov, či sú to už Češi alebo Slováci. A ako náhle klient siahne po nejakom kvalitnom obraze alebo nejakej originálnej soche alebo nejakej stene, ktorú robí umelec, je to tam v tom interiéri cítiť. Aspoň ja to cítim. Takže za to som rada, keď sa klienti na to nechajú tak trošku ukecať, alebo nechajú mi v tom voľnú ruku. No a v tomto dome som teda si v každej miestnosti nejaký kus umenia urobila a preto sa mi to páči, že to tam je také umeleckejšie. Takže to je fajn. Když to vezmeme ještě k nějakým praktickým radám na závěr, nebo na skoro závěr, jakou byste dala nějakou jako 1-2 rady někomu, kdo si dneska kupuje dům, třeba který už je hotovej? Určitě kupuje dům nebo byt, dejme tomu. Co by byla ta rada pro něj? Z pohledu architekta, z pohledu designérky?
Určite odporúčam, aby si na to nejaké prvé jednanie alebo na to stretnutie zavolal odborníka. Odborníka z hľadiska tých technológií a konštrukcií, v akom stave sa daný dom a daný byt nachádza. Asi je skôr je to aj pre byt, aj pre dom. Takže určite odporúčam pred jednaním o cene a pred kúpou bytu skontrolovať technický stav objektu. To je veľmi dôležité. Ono už potom v tom interiéri sa dá doladiť a vyhrať a vymyslieť čokoľvek, ale pokiaľ v objekte je nejaký technologický problém, tak ich to bude trápiť potom po zvyšok času, čo tam budú bývať. Takže dobře, to je u té koupě už nějakých starších nemovitostí. Co byste doporučila u té výstavby? Ono jsme to možná trošku vlastně jako řekli, ale pojďme to shrnout. Co u té výstavby? Ať už teda je to, řeknu, dům, který chci postavit na zelený louce, anebo byt, který kupuju třeba v rámci nějakého developerského projektu, který ještě nestojí třeba a jsou tam možnost dělat třeba nějaký změny. Co těmhle klientům doporučit nebo lidem? To sú dva rozdielne prípady. Keď máte lúku a chcete postaviť dom, určite odporúčam osloviť architekta. Je to individuálny prístup. Ten dom väčšinou tí ľudia si stavajú na celý život. A ten architekt je schopný im tú predstavu dať nielen na papier, ale aj pomôcť pri tej tvorbe. Takže je tam tá stránka ušetrenia určite výraznej sumy pri realizácii, keď je kvalitne spracovaný projekt a zároveň tá výhoda architekta je tvorba na mieru, čiže dokáže nacítiť nielen to okolie, kde ten dom bude realizovať a navrhovať, ale aj samotného klienta. Takže to je pri tej novostavbe. Pri prípade rekonštrukcie je veľmi dôležité počítať s tým, keď kúpite starý dom a chcete ho zrekonštruovať, tam sa veľmi ťažko odhadujú náklady. Takže tam treba skutočne počítať finančnou rezervou, niekedy sa počíta až 20% naviac, pretože nikdy neviete, čo vám tam vykukne. A keď chcete kúpiť byt v rámci developerského projektu, tak môj pohľad je vidieť toho developera z nejakého širšieho spektra. To znamená vidieť, čo postavil a ako pristupuje aj k okoliu, nielen samotnému bytu. Sú v Prahe žiaľ developeri, ktorí postavia objekt podobný paneláku. Áno, predáva sa to, pretože je to nejaká cena, ale to okolie je absolútne nedotiahnuté. Tá architektúra je nedoladená a je vidieť, že sa tam všade šetrilo. A potom sú developeri, ktorí skutočne investujú aj do toho samotného okolia. Čiže nie je to len o tom byte, kde bývate, ale je o tom vstupnom priestore, je o tom možno nejaké foaje, je tam nejaká záhradka, kde sa viete stretávať. A to sú záležitosti, ktoré vás samozrejme pri vstupe finančne stoja niečo naviac, aj mesačne pri poplatkoch, ale skutočne to vytvára na človeka veľmi pozitívny dojem a myslím si, že to je o mnoho kvalitnejšie bývanie. No to možná souvisí s tou mojí další otázkou a to je vlastně, jestli ta hodnota je teda z většiny u nás třeba na tom českém trhu daná tou architekturou jako takovou anebo víceméně tou lokalitou. Co myslíte? Realitáci radi používajú 3 veľmi dôležité slova: lokalita. A samozrejme v Prahe centrum, lokalita je veľmi dôležitá, ale keď je šikovný developer a vymyslí projekt, kde aj keď to nie je úplne v centre, ale je to proste trošku na okraji a vytvorí tam takú komunitu na život a taký priestor, že ten človek sa tam v podstate cíti maximálnou vybavenosťou, že on do toho mesta možno nepotrebuje chodiť. A sú v Prahe developeri, ktorí skutočne vytvárajú také až mestské zóny, by som to nazvala. A pokiaľ nechodíte do práce mimo a nemáte to ďaleko, tak dokáže byť celý ten areál sebestačný a funkčný. Takže komplexně celý to prostředí. No. To možná teda mě směřuje k těm posledním dotazům a to, jestli teda opravdu věříte, že ten architekt vlastně u té stavby přidává reálně na těch hodnotách té nemovitosti a že je lepší vlastně se z dlouhodobého pohledu opravdu zaměřit na to, aby ta lokalita byla řízená architektonicky, nebo ten dům, ta nemovitost, nebo ne, to je asi... Určite. Ja si to myslím a ja verím tomu, že to časom skutočne aj príde do povedomia ľudí, že architekt nebude luxusné zboží. Architekt je štandardné zamestnanie. My sme to študovali, vybrali nás na to štúdio práve preto, že vidíme to prostredie trošku inak. A je podľa mňa veľká škoda to nevyužiť. Samozrejme, vstupný náklad na projekciu je o niečo väčší, ale ja som o tom presvedčená a mám to aj z praxe vyskúšané, že v tom finále, keď sa ten projekt dokončí, tak
všeobecne to ušetrenie finančné tam je, pretože mám pre porovnanie realizáciu objektov, ktorí nemali dostatočne dobre spracovaný projekt a strašne sa to predražovalo. Takže je to taká dvojsečná zbraň. Za seba tým, že som aj architekt, tak tvrdím, že sme strašne dôležití. Super. Takže to je možná vzkaz tady pro naše diváky. Ozvěte se, Eva Weiss. Evo, já děkuju za návštěvu v podcastu. Nevím, jestli je něco ještě na závěr, co byste chtěla vzkázat divákům, nebo už jsme řekli vše? Ja vám veľmi pekne ďakujem a som veľmi rada, že som vlastne mohla odprezentovať aspoň v takejto krátkej podobe našu pozíciu. Já jsem rád, že jste dorazila. Doufám, že jsme to trošku dokázali propojit v rámci těch našich všech témat a věřím, že se podcast bude líbit. A děkuju za návštěvu. Ďakujem pekne. Mějte se hezky. Naschledanou.